ale bez zjednodušenia, bez zníženia byrokracie a bez toho, že budeme investovať do fabrík, tak bez toho to nepôjde. Konkurencieschopnosť Európy je kľúčová, aby sme mohli zachovať štandardy, tie, ktoré majú Európania. My sme mali komisiu, kde sme preberali niekoľko stanovísk a návrhov zákonov, či už je to zjednodušenie verejného obstarávania alebo vytvorenie spoločného šanónu pre spoločnosti a firmy v rámci Európy, kde by všetky dokumenty boli uložené a mohli by sa prihlasovať do verejných súťaží kdekoľvek v Európe bez toho, aby národné štáty si to požadovali. Alebo špeciálneho fondu na zvýšenie konkurencieschopnosti a takisto fondu pre chemický priemysel, pretože tento priemysel je kľúčový a to bolo aj témou komisie. Som rád, že sa tieto stanoviska podarilo schváliť. Idú ako odporúčanie do Európskeho parlamentu a pre Európsku komisiu a pevne verím, budú čoskoro v platnosti, aby Európa opäť mohla byť konkurencieschopná iným ekonomikám, ako sú napríklad Spojené štáty a Čína.